Pri pohľade na tvár tohto dievčaťa by ste si povedali, že by mohla robiť aj modelku. Jacqueline Hickerson je milá slečna, ktorá by pohľadom vedela zbaliť nejedného muža. To by však nemohol vidieť jej postavu, s najväčšou pravdepodobnosťou by ho totiž poriadne zahambila. Usmievavá brunetka totiž miluje nielen fitko, ale aj dvíhanie ťažkých váh, čo sa poriadne odzrkadľuje na jej stavbe tela. Mohutná krásavica tak zrejme od seba nápadníkov odháňať nemusí, stačí, že sa pozrú na jej svaly a hneď berú nohy na plecia, aby nedostali podržke.